Dovoľte, aby sme vám predstavili zaujímavý doplnok k našim oknám. Jedná sa o hliníkové predokenné rolety, ktoré chránia vaše súkromie, zvyšujú bezpečnosť, zabraňujú prehrievaniu interiéru, vylepšujú tepelno-izolačné vlastnosti domu a zároveň sú i jeho estetickým prvkom. Jednoduchou obsluhou je možné rolety nastaviť do polohy, v ktorej je možné vetrať interiér pri zatiahnutých roletách. Rolety ponúkame v rôznych farebných variantách podľa priania zákazníka. Rolety môžu byť ovládané manuálne prostredníctvom šnúry a elektricky vypínačom, respektíve na diaľkové ovládanie. V ukážke sme vám predviedli elektrické ovládanie vypínačom s možnosťou nastavenia roliet v rôznych polohách.